Třetí omyl. Nebude to nic tento stát stát. Tak prosím, podle mého názoru, kdo neslyší na jiné emocionální argumenty, tak to bude strašně drahé. Strašně drahé, strašně drahé. To by si měl uvědomit zejména ministr financí, protože bude muset vyčlenit obrovské finanční částky na implementaci. Opět citace z Istanbulské úmluvy. Dosud se to zjevně neděje. Bojím se trochu toho, že na realizaci Istanbulské úmluvy náš stát nebude mít, a protože ten pytlík s financemi je omezený, tak se bude muset vzít někde jinde. Takže by možná bylo výborné, kdyby ten, kdo chce ratifikovat Istanbulskou úmluvu, nám řekl, kde, odkud odjinud se odlíjí finanční prostředky, které budou potřeba na realizaci. Vyberáme niektoré citácie odborníkov k Istanbulskej dohode. Viac na www.slovenskydohovorzarodinu.sk. Pridajte sa k nám aj na facebookovej stránke Slovenský dohovor za rodinu. Šírte informácie ďalej, zdieľajte, lajkujte, informujte okolie. To je jediná cesta, ako zastaviť zlo z Istanbulu. Erik Zbiňovský, koordinátor Slovenského dohovoru za rodinu. Autorom analýzy Istanbulského dohovoru je homosexuál Zdeněk Chytrá. Istanbulský dohovor primárne rieši implementáciu genderovej ideológie do národných zákonov a do ústavy a ochrana žien pred domácim násilím je iba zámienkou k dosiahnutiu tohto zámeru, preto je ratifikácia neprijateľná. Ratifikácia Istanbulského dohovoru je ďalej neprijateľná aj preto, že poprvé, ideologicky a politicky indoktrinuje deti už v predškolskom veku. Po druhé, diskriminuje rodičov, a to ženy matky, tak otcov mužov tým, že im obmedzuje právo na výchovu svojho dieťaťa. Po tretie, diskriminuje mužov ešte predtým, než je preukázaná ich vina zo spáchania násilia na žene. Po štvrté, zásadne zasahuje do azylovej politiky. Po piaté, zavádza kontrolný mechanizmus správneho vykonávania zmluvy, teda implementácia gender ideológie do našej legislatívy kontrolným orgánom GREVIO. Doktorka Daniela Kovášová, právnička, bývalá ministerka spravodlivosti, spisovateľka a politička. Odpublikované na stránkach Kupredu do minulosti, Slovenský dohovor za rodinu. Citujeme. Povedala by som, že na tomto dohovore je zlé všetko. A dosť sa divím, že práve právnici Rady Európy boli schopní napísať takýto paškvil. Medzi rodinnými advokátmi a vôbec medzi advokátmi a intelektuálnou vrstvou nepoznám kolegu, ktorý by chcel, aby bola ratifikovaná. Istanbulská zmluva je jednoznačne namierená proti mužom, proti českým zvykom, tradíciám a nášmu národnému prostrediu. Vedeli ste, že Istanbulský dohovor rieši aj utečencov? Doktorka Daniela Kovášová, právnička, bývalá ministerka spravodlivosti, spisovateľka a politička, publikované na Česká advokátska komora. Citujeme, článok 60. Každá cudzinka, ktorá sa prehlási za sexuálnu obeť, bude mať automaticky právo na český azyl. Zdroj iDnes.cz, autor Tomáš Zdechovský. Prečo Istanbulský dohovor kritizujú právnici po celej Európe? Citujeme. V Bulharsku bola označená Istanbulská zmluva za protiústavnú. Bulharský ústavný súd prehlásil, ako chcete ochraňovať ženy, keď vlastne neviete, kto žena je. K rodovému scitlivovaniu, ktoré je zakomponované v Istanbulskom dohovore, sa vyjadrilo 346 slovenských psychologov, sexuologov a pedagógov. Rodová ideológia okrem iného tvrdí, že nezáleží na vrodenom biologickom pohlaví jednotlivca, respektíve, že je nepodstatné. Každý má mať možnosť vybrať si, kým sa cíti, alebo kým si želá sa stať mužom, ženou, inak sexuálne rodovo odlišným. Biologické delenie pohlaví na mužov a ženy vraj človeka obmedzuje, lebo údajne vytvára v spoločnosti rodové stereotypy zmýšľania a správania. Z odborného, medicínskeho i psychologického hľadiska je experimentovanie s duševným vývojom dieťaťa neprípustné. O neetickosti takéhoto počínania ani nehovoriac.
Vedeli ste o tom? Nikde nenájdete informácie, že proti istanbulskému dohovoru podpísalo protestnú nótu hneď 333 rôznych neziskových organizácií z 9 štátov Rady Európy. Citované z RTVS relácia orientácie. Občianska aktivistka po zavedení istanbulského dohovoru v Rumunsku. My sme ani nevedeli o tom, že máme istanbulský dohovor a zrazu z ničoho nič zobrali naše deti bez nášho súhlasu na prednášku, kde im jeden transexuál vysvetľoval, že si môžu vybrať, čím chcú byť a akým spôsobom si môžu vybrať svoju sexuálnu orientáciu. Vyhlásenie najvyšších predstaviteľov kresťanských cirkví v Badíne k odmietnutiu rodovej ideológie. Genderová ideológia je pseudovedeckou náukou, podľa ktorej sa ľudská bytosť rodí ako pohlavne neutrálna. Pri šírení genderovej ideológie zohráva dôležitú úlohu aj manipulácia s jazykom. Deje sa to napríklad vtedy, ak na miesto otca a mami hovoríme o rodičovi 1 a rodičovi 2. Ak termínom manželstvo označujeme aj iné spolužitie ako spolužitie muža a ženy. Keď na miesto jednoznačného pojmu násilie v rodinách hovoríme o takom násilí, ktoré je podmienené alebo vyvolané rodom, je vecou spravodlivosti, aby sa realita a pravda neprekrúcali. Viac odborných materiálov nájdete na našom webe alebo facebookovej stránke Slovenský dohovor za rodinu. A čo dodať na záver? Prečo máme platiť za zvrátenú ideológiu? Prečo máme testovať na našich deťoch, rodinách, národe niečo, čo nie je vedecky podložené a je jednoznačne namierené voči tradičnej rodine? Sme suverénny štát s platnou fungujúcou legislatívou. Istanbulský dohovor je dokonale zvrátené zlo, ktoré nesmie byť nikdy prijaté. Erik Zbiňovský, koordinátor Slovenského dohovoru za rodinu.